Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás v krátkosti informoval o nových zisteniach v prípade Združenia Projekt Fórum a Marty Šimečkovej, matky predsedu Progresívneho Slovenska. Ako iste viete, Projekt Fórum čelí vyšetrovaniu kvôli duplicitným a triplicitným faktúram. Sú tam problémy s falšovaním bankových výpisov, teda aj pozmeňovanie účtovnej uzavierky, nepodávanie daňových priznaní a v neposlednom rade aj samotná exekúcia pani Marty Šimečkovej, ktorej sa vyhýbala a tým pádom poškodzovala veriteľa. Ale vráťme sa vlastne na začiatok fungovania tohto projektu, keď Projekt Fórum dostal od Európskej agentúry grant na literárny projekt pod názvom Zrkadla Európy, konajúci sa v rokoch 2010 až 2012 vo výške zhruba 113 000 eur. To je vlastne suma, o ktorej vieme, že bola exekuovaná. Avšak problém nastal vtedy, keď Európska agentúra po ukončení projektu chcela zdokladovať tento projekt a napriek opakovaným výzvam o doplnenie informácií v júni 2018, to znamená po 6 rokoch od ukončenia projektu, agentúra pritvrdila a požiadala, teda informovala pani Šimečkovú o tom, že peniaze bude vymáhať späť. Združenie Projekt Fórum sa preto obrátilo na európskeho ombudsmana, pretože rozhodnutie agentúry považovalo za nespravodlivé. Ombudsman však konštatoval, že rozpočet projektu nebol vyrovnaný a projekt, citujem, nespĺňal požiadavky oprávnenosti na získanie finančných prostriedkov. To znamená, že už vtedy, v tom období v roku 2010-2012, keď ten grant pani Šimečková dostala, tak podľa európskeho ombudsmana nespĺňal požiadavky oprávnenosti, to znamená, pravdepodobne došlo aj k zavádzaniu už pri tvorbe tohto projektu. Čo je však veľmi zaujímavé, samozrejme, to už len dokončím, pani Šimečková potom bola exekuovaná, tá výška bola zhruba 160 000 eur, vrátane trov a poplatkov. O čom sa však nehovorilo, že v čase medzi rokmi tých 2012 až 2017, teda v čase, keď pani Šimečková naťahovala čas, nereagovali na výzvy, ku ktorým ich vyzývala Európska agentúra, aby zdokladovali ten exekuovaný projekt, tak v tom istom čase Projekt Fórum požiadal o ďalšie granty v roku 2014, 15, 16 a 17, každý rok vo výške 100 000 eur. Po korekciách a po nejakých úpravách nakoniec vyčerpali 370 000 eur. To znamená, že ďalšie peniaze samozrejme z Európskej agentúry už nežiadali, pretože od roku 2018 už nastal ten problém, keď prebiehala exekúcia, ale pointa je, že vlastne ten Projekt Fórum napriek tomu, že nevedeli zdokladovať prvý grant, tak čerpali peniaze z ďalších 4 roky čerpali ďalšie peniaze, čiže v medziobdobí, kedy naťahovali čas voči Európskej agentúre. Moja otázka je, ja samozrejme mám nejaké informácie, nebudem ich teraz hovoriť, som zvedavý na reakciu pani Šimečkovej. Preto sa verejne pýtam, keďže už máme skúsenosť s falšovaním dokladov, s falšovaním účtovníctva, bankových výpisov v projekte Fórum, pýtam sa verejne, či pani Šimečková nebude exekuovaná aj za ďalších 370 000 eur, či agentúra už náhodou nevyšetruje aj tento grant a tieto peniaze, či pani Šimečková nezabudla spomenúť aj tieto problémy a či náhodou neprebieha už nejaké konanie. A pokiaľ nie, tak som zvedavý, či bude konať Európska prokuratúra aj v tomto smere. To znamená, že tá exekúcia z prvého grantu z rokov 2010-2012 nebol jediný problém s európskymi peniazmi. Pravdepodobne tu máme ďalších zhruba 370 000 eur, ktoré Projekt Fórum čerpal v rokoch 2014 až 2017. Ja samozrejme vám dám k dispozícii konkrétne dáta z tohto projektu, môžem ich takto ukázať na kameru. To znamená, že sú to vlastne 4 tranže po 100 000 eur, nakoniec bolo čerpaných zhruba 370 000, v jednom roku bola korekcia zhruba 20 000 eur, v ďalšom roku vyše 5 000 eur bola nejaká korekcia, to znamená nejakých 370 000 eur zhruba bolo čerpaných v tom období. Čiže som zvedavý, ako na toto bude reagovať pani Šimečková a či sa náhodou niečo nedozvieme viac.
Vaše otázky? Pokiaľ nie, ďakujem pekne za pozornosť.